Dnes oslavujú prvýkrát v histórii jogíni a všetci priaznivci jogy si užívajú svoj medzinárodný deň. Práve dnes ráno o 8:00 sa stretli po celom svete. Tento chlapík dnes stal na hlave neuveriteľných 61 minút. Bolo to v Arabských Emirátoch a vytvoril svetový rekord. Cvičilo sa aj pod Eiffelovkou. Dnes si tento deň pripomíname aj na Slovensku, popri 192 ďalších krajinách. 8, 9. Príbehov, v ktorých hrá joga jednu z hlavných úloh, je aj u nás veľa. Milanovi hrozil v 40-ke vozík. Pre mňa už bol problém ráno si vyčistiť zuby bez toho, aby mi tiekli slzy od bolesti. Dnes má 64, jogu cvičí každý deň a vraj jej vďačí za plnohodnotný život. Pozitív, ktoré prináša všetkým vekovým kategóriám, je vraj nespočetne veľa. Uvoľní telo aj myseľ, pomáha pri koncentrácii a v neposlednom rade vyvažuje jednostrannú záťaž. Dostanú do rovnováhy aj pohybový aparát, aj ten celkový vnútorný aparát, vnútorný systém dýchania. No a samozrejme súvisí to aj s tým vedomím a zmyslom. Pri unavených nohách je dobré sadnúť si na päty, postaviť sa na široko a pomaly sa hlboko predkloniť, alebo sa natiahnuť, zdvihnúť ruky a prešľapovať. Všetko pomaly s hlbokým dýchaním. Jogou si však vieme pomôcť napríklad aj pri turistike. Človek proste naleje do seba novú energiu a zase môže trošku fungovať. Ale nemyslím si, že to je ako zázrak, že zrazu vybehnete na Maguru, bez kondičky. Je to veľmi disciplinovaný a postupný proces. Vysoký i nízky tlak či problémy s chrbticou. Joga nás vraj dokáže naladiť aj na pozitívnu vlnu. Troška zdvihnúť kutiky. Tým, že sa uvoľnia svaly na tvári, nastane v celom tele uvoľnenie, prebehne jednoduchá chémia, nastane taký relaxačný stav a prebehne telom dobrá nálada. Za pokus to zrejme stojí a možno by bolo v uliciach usmiatých ľudí o niečo viac. Z Martina Katarína Tekeľová, televízia Markíza.